Kováč, ešte tlačíš hranejky, prosím, pekne, no. Máme malo času, meškáme do práce. Počkaj, to čo sú za džemy toto? Čo je? To objednala Darinka. Od mladej Berkovej. Ja som ochutnal všetky. Skús dulovi s kvapkou koňaku. Joka! Aha, tak počkaj, no, neviem, či to nie je zámienka. Aká zámienka? Otázka je, či je tu kvôli džemom, alebo sa si chodí hrať. Hrať? O čom hovoríš? Poď sa pozrieť. Poď sa pozrieť. Kam? No poď sem tam. Tak poviem ti, že poušený tá parážka sutana podľa mňa čoskoro padne na zem. Myslíš? No ja. Ale vyzerá to ako nevinná hra. Nevinná hra? Mm-hmm. To medzi nimi iskry, pozri sa, to vrie. To je nezadržateľné. Tam to vrie. Ver mi, ty. To mi pripomína mňa, Darinku. Prestan s tou Darinkou, prosím ťa. Nájdeš si novú Darinku? Nájdem. Nenájdem, taký nie som. Ale mal som o ňu zabojovať, ja som mal o ňu bojovať. Prečo navyše vydatá. Vydatá, to je problém, prosím ťa, viem, o čom hovorím. To je čo toto? Čo? To je holčiša? Nie, to. Toto. To je Darinkino písmo. Ďakujem za všetko. S Bohom. Darinka. To je ona. Myslíš, že odišla? Akože navždy? Či to je? Je tam s Bohom. Je tam s Bohom? Tak odišla. Nemyslíš vážne, ale kedy odišla? Ja tu ešte cítim jej parfém. Ja sa spýtaj Bohuša. Alebo zavolaj. Zavolaj. Nie, že myslíš, že ja tu budem dosť. Nie. Zostaň tu. Milo! Mám málo času, berem si tvoje auto, ďakujem. Stoj! Milo! Stoj! Milo! Auto! Blbec sa nikdy nezmení.